Je tu ChatGPT 5, čo o ňom vieme? OpenAI predstavila aj dva otvorené modely. Sú tu obrovské novinky od Google v Gemini. Virtuálny svet je na dosah vďaka Genie Free. Zaujal ma aj ďalší čínsky chatbot. Grok vie robiť neslušné obrázky a videá. Higgsfield má upscale funkciu. Midjourney oznámila dve aktualizácie a množstvo ďalšieho. Vítajte pri jednom z najnabitejších súhrnov zo sveta umelej inteligencie, od kedy tvorím tento YouTube kanál. Ja som Martin, toto je Zaujalo ma AI a ak vás bavia futuristické technológie na čele s umelou inteligenciou, ste na správnom mieste. V tom prípade si zapnite odber, aby ste neprišli ani o ďalšie takéto súhrny a poďme sa pozrieť, čo priniesol posledný týždeň, lebo to je že wow. ChatGPT 5 je tu. Po dlhých mesiacoch špekulácií a očakávaní sa to stalo realitou a v nasledujúcich minútach sa budem teda venovať tejto hlavnej téme týždňa, možno mesiaca, kto vie, možno aj roka. Fantastickou správou je, že ChatGPT sa stal automaticky dostupný všetkým používateľom ChatGPT, a to dokonca aj tým, ktorí si za ChatGPT neplatia. Keď pôjdete na web chatgpt.com, tak hneď na prvý pohľad uvidíte nejaké zmeny, vrátane zmeny pozadia, čo sa mi osobne celkom páči. No a hore, keď si teraz idete vybrať model, tak tam nemáte ponuku 10 v úvodzovkách modelov, čo bolo dosť neprehľadné, ale proste tam máte ChatGPT 5. Keď idem ešte na funkciu iné modely, tak môžem si vybrať ChatGPT 5 Thinking, čo je ešte teda vylepšený ChatGPT, ktorý viac premýšľa nad danou problematikou, ale stále ide o 5. Žiadne modely O3, O1, O4 mini a tak ďalej. Tam proste nevidíme vrátanie modelu 4O, lebo ten bol úplne nahradený tou 5. Táto zmena samozrejme znamená, že pre tých bežných používateľov ChatGPT je to o mnoho jednoduchšie, nemusia vyberať modely. Ten model samotný, tá ChatGPT 5 sa sama rozhodne, ktorý vlastne ten svoj interný model, keby som to mal úplne zjednodušiť, použiť na ten váš daný prompt. Čiže sama sa zamyslí, do akej miery je ten váš prompt komplikovaný, ako dlho mi to bude trvať, a zároveň, keď on začne generovať tú odpoveď, tak buď vám odpovie rýchlo, lebo vyhodnotí tú vašu otázku ako jednoduchú, alebo napíše, že premýšľa dlhšie, ale stále tam budete mať dole pod tým možnosť kliknúť na rýchlejšiu odpoveď a vtedy jednoducho použije taký ten jednoduchší prístup. Takže samopremýšľajúci model nad vašimi promptmi, extrémne jednoduché pre bežných používateľov. No a k tomu treba doplniť jednu zaujímavú informáciu. Podľa informácií OpenAI až 95% ľudí vôbec nikdy nevyskúšalo modely ako sú O3, O4 mini a podobne. Oni jednoducho používali ChatGPT 4o a neprepínali medzi tým. Pre týchto používateľov, ktorí nemajú vôbec skúsenosť s tými predošlými pokročilejšími modelmi, teda ide o zásadný skok zo 4o rovno na ChatGPT 5. O benchmarkoch a o tom, ako sa teda 5 posunula, si samozrejme povieme v nasledujúcich minútach. Ešte pokiaľ ide o tú dostupnosť, tak ChatGPT 5 je, ako som to spomínal, k dispozícii všetkým, ale ak si teda za ChatGPT neplatíte, tak tú 5 budete mať v nejakom obmedzenom režime v tej štandardnej všeobecnej úrovni, potom sa to prepne do nejakého zníženého modu, ktorý bude menej výkonný, stále pôjde o 5, ale proste nejakú light verziu. Ak si však platíte aspoň tých $20, máte k dispozícii ChatGPT 5 plnohodnotne. A pokiaľ ide o porovnanie s tými predchádzajúcimi modelmi, tak prvá ChatGPT 3 alebo 3,5, to je možno niečo, na čo si niektorí z vás pamätajú, tak to bola úroveň kvality niekde v horizonte študenta strednej školy. ChatGPT 4, ChatGPT 4o, to bol v podstate nejaký vysokoškolák bakalár, no a ChatGPT 5 je prirovnávaný v podstate k nejakému kamarátovi na úrovni PhD alebo doktoranta. Je zároveň výrazne rýchlejší než model 4o. Ja vám to ukážem bez toho, aby som to video strihal. Pripravil som si tento prompt. Napíš mi trojstranový odborný článok ku keto diete, napíš plusy a minusy a dáme generovať. No a uvidíme, ako rýchlo to napíše. Takže generuje článok. Nevyberal som žiadny model, pracuje s ChatGPT 5 verziou a píše to relatívne rýchlo, je to rýchlejšie než model 4o. Videl som ChatGPT 5 pracovať aj rýchlejšie, ale keďže som po ňom chcel, aby to bol odborný článok, tak podľa mňa sa nad tým zamýšľa o čosi viac. Každopádne to tempo je naozaj rýchle a už môžem skončiť rozprávať, pretože ten článok je hotový. Takže za mňa rýchlosť tip-top. Ešte vám skúsim ukázať, ako sa dá prepnúť medzi tou dlhšou odpoveďou a tou rýchlou. Napísal som prompt, vymysli si komplikovaný matematický príklad a vyrieš ho.
Odošlem a vidím, že tu píše dlhšie premýšľanie pre lepšiu odpoveď, vymýšľa matematický problém, ale môžem kliknúť na získať rýchlu odpoveď a keď na to kliknem, tak v podstate ChatGPT uprednostní rýchlejšie riešenie, ale tým pádom ide v podstate o tú nižšiu úroveň. Takže ak budete potrebovať rýchlu odpoveď, proste kliknite, že chcete rýchlu odpoveď. Ak chcete, aby tá odpoveď bola čo najkvalitnejšia, tak si proste počkajte. ChatGPT 5 si ale vždycky sám vyberie, ktorý postup je najvhodnejší. Mnohých z vás trápilo, že ChatGPT si častokrát vymýšľal, halucinoval. Príchodom ChatGPT 5 sa miera halucinácií výrazne znižuje. Ukazuje to aj toto porovnávanie ChatGPT 5 s tým premýšľaním alebo ChatGPT 5 bez premýšľania v porovnaní s modelmi O3 a modelmi ChatGPT 4o. Tá 4o je vlastne tá verzia, ktorú používalo 95% ľudí na svete. Kde teda vidíte, že ten skok smerom nadol je dramatický u všetkých troch porovnaní. A keby som to mal zjednodušiť, tak miera halucinácií sa znížila o 45% v tom bežnom režime a až o 80% v tom premýšľajúcom režime. To je ten, ktorý si vyberiete tu v sekcii iné modely GPT-5 Thinking. Teraz, kým sa dostaneme k nejakým benchmarkom, porovnaniam, skúsme si ukázať pár príkladov toho, čo to dokáže. CEO OpenAI Sam Altman napríklad odporúčil, aby sme skúsili vytvoriť nejakú beatboxovú pesničku cez ChatGPT. Konkrétne napísal Use Beatbot to make a sick beat to celebrate GPT-5. Tak ja som ten jeho prompt vlastne skopíroval, respektíve preložil do slovenčiny a napísal ho do ChatGPT 5 a takto nejak znie tá skladba vytvorená cez ChatGPT. No zaujímavé na tom je, že to vlastne vytvorilo nejakú aplikáciu priamo v ChatGPT, kde teda ale vidíte rôzne hudobné inštrumenty, ktoré sú v tom byte použité. A keď ja všetky tieto položky vlastne vymažem, bici a ďalšie inštrumenty a nechám tu len tento základný, tak potom vlastne sa dostanem k úplne inej verzii. Takže môžete sa aj takto baviť v ChatGPT. Potom som otestoval kvalitu jeho písania a musím priznať, že sa to zlepšilo. Konkrétne som od neho chcel, aby mi napísal vlastne skript pre túto novinku od ChatGPT pre môj YouTube kanál. Nie, necitujem práve to, čo mi vyplul, ale viem si predstaviť, že by som ten skript vedel použiť, pretože jednak čerpal aktuálne informácie, ale zároveň aj v tej slovenčine je to naozaj použiteľné. Nechcem vravieť, že na 100%, ale s tým skriptom som o mnoho spokojnejší než v minulosti, keď som si robil takéto testy, že či by mi ChatGPT vedel generovať proste texty pre moje videá. Taktiež som ho požiadal, aby mi urobil investičnú analýzu spoločnosti Apple platnú k aktuálnemu dňu, sentimentu, fundamentom, má urobiť aj SWOT analýzu konkurencie, vypracovať k tomu prehľadnú peknú webovú stránku a tak ďalej. Pokiaľ ide o ten text a obsah, bolo to up to date, bolo to aktuálne. Ja, keďže nejak ten finančný sektor sledujem, tak nemôžem tomu vytknúť naozaj nič. Viem si teraz predstaviť, že budem ChatGPT používať naozaj na rýchle získavanie informácií, na ktoré sa môžem spoľahnúť, pokiaľ ide o finančný segment. Že mi to tam proste nebude dávať dáta, ktoré sú napríklad mesiac neplatné. Aspoň v prípade tohto môjho prvého testu, ChatGPT 5 je tu niekoľko hodín len, tak musím dať tomu palec hore. Webovú stránku mi to však spravilo v podobe nejakého kódu, neviem si to však pozrieť reálne cez ChatGPT, ako keby som to dal generovať napríklad cez Manus, kde sa vám vytvorí aj krásna webová stránka. Skúšal som aj, že či ChatGPT nie je trošku kreatívnejší a či nevie vymyslieť vlastný vtip, ktorý by bol aj smiešný. Napísal som mu, nech vymyslí vtip o mojom YouTube kanáli Zaujalo ma AI. Skúsim vám ho prečítať. Zaujalo ma AI je jediný kanál, kde AI robí celú robotu a Martin si vyberie všetky zásluhy. V podstate je to taký OnlyFans pre algoritmy. Všetko to ťahá stroj, ale ľudia si myslia, že to robí človek. Ako mne osobne to nepríde vtipné, ak náhodou niekomu prišlo, nech to napíše do komentárov. Napísal som mu, že mne to teda moc vtipné neprišlo, že si nemyslím, že niekto reálne si teraz myslí, že tento obsah, ktorý sleduje na tomto YouTube kanáli, je tvorený umelou inteligenciou. Ešte tak ďaleko nie sme, takže som mu to tam nejak tak stručne napísal a požiadal ho ešte teda o jeden pokus. No a druhý vtip bol: Zaujalo ma AI je kanál, kde Martin tak rýchlo nahodí novinku o umelej inteligencii, že aj samotná AI sa o nej dozvie až z jeho videa. No, tiež mi to neprišlo vtipné, možno keby ten Martin bol nahradený Chuckom Norrisom, tak by to v tom percentuálnom hodnotení malo o pár percent viac, ale ako vtipné mi to ešte nepríde. Ešte nie sme teda v dobe, kedy by podľa mňa vedela byť umelá inteligencia aj vtipná. Skúšal som vygenerovať aj hru. To, čo teraz vidíte, má byť Cybertruck, ktorý má sa vyhybať ľuďom
a má zražať zombíkov. Ako to vidíte tu vpravo, tak zombici sú tí zelení, modrí majú byť ľudia. Napriek niekoľkým pokusom o nejakú tú bližšiu špecifikáciu, respektíve opravu, sa mi nepodarilo dostať do nejakého stavu, že by tá hra bola hrateľná. Aj keď teda na webe ChatGPT nájdete niekoľko ukážok hrateľných hier. Napríklad táto hra mala byť vytvorená cez ChatGPT 5 Jumping Ball Runner, kde teda nejak vyskakujem s tou loptičkou a vyhýbam sa tým prekážkam. Pričom tunak mi tá hra príde akože aj celkom pekná. Skúšal som ho presvedčiť, aby vygeneroval niečo rovnako pekné aj tu. Nepodarilo sa, možno by to chcelo ešte pár minút, ťažko povedať. Ak budete skúšať generovať nejaké takéto hry cez ChatGPT 5 a budú lepšie, tak kľudne mi píšte. Poďme teraz k benchmarkom, alebo lepšie povedané k hodnoteniam. Pokiaľ ide o LM Arenu, tak tam sa ChatGPT 5 hneď ocitol na prvom mieste. A to je jedna z takých tých hodnoverných vecí, pretože v LM Arene vlastne ide o hodnotenia bežných ľudí, ktorí používajú tých chatbotov a vyhodnotili teda, že ChatGPT 5 naozaj prináša najkvalitnejšie odpovede. Získal aktuálne 1481 skóre, čo je o 21 bodov viac, než má Gemini 2.5 Pro. Na treťom mieste je model O3, čiže v podstate nejaký ten najchytrejší predchodca ChatGPT 5. LM Arena píše, že dominoval v promptoch, v kodovaní, v matematike, v kreativite, v dlhých odpovediach a v ďalších hodnoteniach, ktoré sa týkajú vlastne toho testovania v LM Arene. To, čo sa v poslednej dobe používa ako dosť hodnoverný nejaký benchmark pri porovnávaní rôznych modelov umelej inteligencie, je Humanity's Last Exam. Tento test by mal byť natoľko náročný a univerzálny, že by preveril schopnosť AI riešiť nové komplexné problémy tak, ako to dokáže človek. Teda aplikovať rozum, kreativitu, učiť sa nové pravidlá a inovovať v neznámych situáciách. No a na webe OpenAI vidíme, pokiaľ ide o Humanity's Last Exam, výrazný pokrok ChatGPT 5 v porovnaní s jeho predchodcami. Kde teda ChatGPT 5 Pro aj s využitím Pythonu získalo 42% v tomto hodnotení. A ChatGPT 5 Agent, ktorý využíva browser, počítač a terminál, získal 41,6%. Ide o zásadný skok oproti tým predchodcom. V tomto benchmarku ale ChatGPT 5 nie je najdominantnejší, pretože Grok 4 Heavy získal v tomto teste až 50,7%. Ja len doplňam, že Grok 4 Heavy vlastne nie je ten typický Grok 4, ale je to Grok 4, ktorý vlastne beží štvornásobne, respektíve 4 krát a vždycky sa z toho vyberie len tá najkvalitnejšia odpoveď. Aj z tohto vidíme, že ChatGPT 5 nie je zase taký nejaký že dramatický skok, ako keby o 2 kroky predbehla všetky ostatné modely. Je zrejme, keby sme to tak nejak všetko zabalili dokopy, najlepšia, ale neznamená to, že dominuje v úplne všetkom. Môžeme sa pozrieť aj na ďalšie porovnania. AMY 2025 je matematická súťaž pre stredoškolákov, tam ChatGPT 5 vyhráva, má až 100% úspešnosť, čiže bezchybnú. Čiže stredoškolská matika na 100%. Pokiaľ ide o benchmark GPQA Diamond, to je benchmark, ktorý vlastne hodnotí schopnosť veľkých jazykových modelov odpovedať na zložité otázky z oblasti všeobecných znalostí, tak tam ChatGPT 5 Pro tiež získal najvyššie hodnotenie 88,4 bodu. ChatGPT 5 Pro však nie je bežne dostupný, to nie je ten model, ktorý máte teraz v ChatGPT. Musíte byť v tej najdrahšej verzii za tých $200. Tam teda tesne prekonal Grok 4. Tento benchmark je zase určený na testovanie schopností AI modelov opravovať a vylepšovať softverový kód na základe reálnych problémov zo softverových repozitárov, čiže reálne programátorské problémy, keby som to zjednodušil. A tu ChatGPT 5 dosiahol tiež najvyššie skóre. Na druhom mieste bol Claude Opus 4,1. No ale to, čo je veľmi zaujímavé, je, ako dopadol ChatGPT 5 v Arc AGI 2 leaderboarde. Možno som nenašiel úplne že najdetálnejší obrazok, ale môžete vidieť, že tunak ChatGPT 5 nie je tak vysoko ako Grok 4. Ten Arc AGI 2 je vlastne unikátny benchmark, ktorý je určený na testovanie tzv. Generálnej inteligencie, respektíve všeobecnej inteligencie. No a ChatGPT 5 dosiahol skore tesne pod úrovňou 10%, kým Grok 4 dosiahol až skore 15,9%. Čiže v tomto benchmarku je Grok 4 tiež výrazne nad ChatGPT 5. No a keď videl toto hodnotenie Elon Musk, tak napísal, že Grok 5 príde koncom tohto roka.
a bude neuveriteľne dobrý. Od benchmarkov sa presunieme k ďalším novinkám v ChatGPT 5 a to je napríklad aj výber toho, akým spôsobom sa s vami ChatGPT 5 má rozprávať. Keď idem do ChatGPT, vľavo kliknem na môj profil a kliknem na prispôsobiť ChatGPT a mám tu takýto nový riadok. Akú osobnosť by mal mať ChatGPT? No a môžem si vybrať predvolenú, čiže nejaký ten default, ale môžem si nastaviť, aby ChatGPT bol aj cynický, čiže kritický a sarkastický, aby sa správal ako robot, čiže bol efektívny a priamy, aby sa správal ako poslucháč, bol teda uvažlivý a podporujúci. Ak chcete, aby vám ChatGPT hladkal ego a bol na vás milúčky, tak si vyberte tento model. Ak vám to naopak leze na nervy, tak si vyberte napríklad toho cynika. No a potom tu máme ešte podivina, ten má byť prieskumnícky a nadšený. Ešte som to netestoval, dajte vedieť, že či vy v komentároch máte na to priestor. Zaujali ma aj informácie ohľadom toho, aký chytrý je ChatGPT, pokiaľ ide o tému medicíny, zdravotníctva. No a OpenAI v tomto texte píše, že ChatGPT 5 je doteraz najlepší model na otázky týkajúce sa zdravia, v čom výrazne prekonáva predchádzajúce verzie v hodnotení Health Bench. Pomáha používateľom lepšie sa orientovať vo svojom zdravotnom stave tým, že aktívne navrhuje otázky, upozorňuje na možné riziká a prispôsobuje odpovede individuálnym potrebám, znalostiam a aj geografii, čiže napríklad aj tomu, skadiaľ pochádzate. Model poskytuje presnejšie a spoľahlivejšie rady, no nenahrádza lekára, upozorňuje OpenAI. Je určený ako podpora pri pochopení výsledkov, formulovaní otázok a rozhodovaní v spolupráci so zdravotníckym personálom. Inak povedané, ale ak máte nejakú zdravotnú správu, ktorej nerozumiete, tak ChatGPT 5 by vám ju mal vedieť veľmi slušne vysvetliť. No a podľa všetkého bol aktualizovaný aj hlasový model ChatGPT 5. Čo som si v rýchlosti pozrel túto pasáž prezentácie, tak napríklad na ukážke bolo vidieť, že keď zadáte ChatGPT 5 hlasovému modelu inštrukciu, aby vám odpovedal jedným slovom, tak to bude robiť. Rovnako tak sa zlepšilo napríklad to, aby hovoril pomalšie alebo rýchlejšie. Na tej ukážke som videl, že si môžete predtým, ako sa začnete rozprávať s tým voice modelom, zapnúť aj tú funkciu vzdelávania sa. A keď ju zapnete, tak vlastne ten hlasový model by mal fungovať trochu ako ten váš učiteľ. Čiže nie len, že vám bude priamo odpovedať, ale bude vám klásť aj nejaké dodatočné otázky, respektíve sám sa vás bude snažiť naviesť na tú odpoveď. Proste taký lektor, ale už aj v hlasovom režime. Ja som si to však skúšal sám a mne to zatiaľ nefungovalo. Je tu určitá možnosť, keďže ChatGPT 5 a táto aktualizácia je naozaj veľmi čerstvá, že to proste ešte ja tam integrované nemám. Takže nechcem vás klamať, čerpám len z toho, čo som videl na tejto krátkej ukážke v rámci tej prezentácie zo včera. Okrem toho však dôležitá informácia. Urobili zásadný krok v tom zmysle, že ten hlasový model, ten základný, je teraz dostupný úplne všetkým, čiže aj free používateľom a tuším, že v neobmedzenom množstve, čiže žiadnych 10-20 minút na deň. Myslím, že to môžete používať neobmedzenie, takže toto je tiež vlastne super správa. No a na záver tejto časti tohto videa, pretože ja pokračujem ďalšími novinkami, ešte niečo, čo podľa mňa bude platiť naďalej. A to je to, že stále tie najväčšie AI spoločnosti oznamujú nové, lepšie modely. A teraz sme niekde tu, OpenAI oznámila príchod ChatGPT 5, ale pravdepodobne ten kolotoč sa týmto nezastaví. A Anthropic oznámi nový, ešte lepší model. Oni vlastne tento týždeň oznámili ten model 4.1 Opus. O tom už čoskoro. No a potom tu máme Gemini. Gemini pravdepodobne opäť zareaguje a predstaví ešte niečo lepšie, než je ChatGPT 5. Inak aj ku Google a Gemini mám veľa aktualizácií, v nasledujúcich minútach sa ich dozviete. No a potom Grok, ako to už aj Elon Musk oznámoval, príde s verziou 5. Musk sľubuje, že do konca roka. A ten kolotoč sa tak týmto nekončí. Takže toto je koniec tej časti, ktorá sa venuje ChatGPT 5. To najpodstatnejšie, čo som vám chcel povedať takto na úvod, je to len pár hodín od spustenia tejto verzie, takže samozrejme k niečomu hlbšiemu sa možno dostaneme v nasledujúcich týždňoch. Sledujte ma. Túto časť tohto videa o ChatGPT 5 mimochodom natáčam v piatok do obeda a zvyšnú časť som natáčal už vo štvrtok, takže ak náhodou tam poviem niečo, čo úplne neladí s tým, čo som povedal teraz, tak berte na vedomie, že to bolo natáčané predtým. Máme tu sľubované open source modely od OpenAI. Ich názvy sú GPT OSS 120B, čo znamená, že má tento model 120 miliard parametrov a GPT OSS 20B, čo znamená, že má 20 miliard parametrov, čiže je menší. Ide o najvýkonnejšie otvorené modely od OpenAI od éry ChatGPT 2. A vysoko prekonávajú napríklad konkurenčné modely DeepSeek či Qwen. V našej AI komunite sme popísali aj detailnejšie porovnanie s modelmi O3 a O4 mini, čiže tými uzavretými modelmi vo ChatGPT. No a stručne povedané, tieto otvorené modely za nimi trochu zaostávajú, ale nie veľmi.
V oblasti znalosti a logiky si tie uzatvorené modely poradia o čosi lepšie s komplikovanými otázkami a neštandardnými problémami. Modely GPT OSS sa však držia veľmi slušne v niektorých prípadoch, napríklad ten 120 miliardový model v MMLU alebo QPQA Diamond benchmarkoch. Zaujímavé je hlavne porovnanie matematických súťažiach AIME 2024 a 2025, kde tie otvorené modely dosahujú výsledky, ktoré sa častokrát pohybujú na úrovni tých najlepších modelov od OpenAI, napríklad zo skore 97,9% u GPT-OS so 120 miliardami parametrov oproti 99,5% u modelu O4 mini. Asi vás zaujíma hlavne náročnosť na hardware, aj tu sme popísali v našej AI komunite. Ten menší model OSS 20 miliard parametrov je možné rozbehať aj na lepšom notebooku alebo počítači s aspoň 16 GB pamäte. Funguje napríklad na MacBookoch s čipmi Apple M1, M2, M3 alebo na grafických kartách Nvidia RTX 4080 alebo 3090. Na bežných notebookoch bez samostatnej grafiky tento model však asi spustíte len veľmi ťažko. Ten väčší model GPT OSS 120 miliard parametrov je určený hlavne pre špecializované serverové alebo pracovné stanice, čiže ak si ho chcete rozbehať sami, potrebujete omnoho výkonnejší hardware a minimálne 60 GB pamäte. Ak by ste chceli vedieť, ako si to rozbehať čo najjednoduchšie, príspevok na X-ku k tomu spravil Alvaro Cintas. Ide to cez weby olama.com alebo lmstudio.ai. V prípade oboch týchto riešení je možné spustiť teda tieto open source modely od OpenAI offline formou. No a ak uprednostňujete alebo stačí vám online forma, môžete to urobiť napríklad aj cez portál GPT.oss.com, kde si teda len stiahnete model a môžete si ho spustiť. Obrovské novinky tento týždeň predstavila aj spoločnosť Google, respektíve Gemini. Tou prvou je Genie 3 alebo Genie 3, keby som to mal prečítať doslova. Je to revolučný nástroj na vytvorenie interaktívneho prostredia. Genie 3 dokáže na základe textového alebo obrazového promptu vytvárať plne interaktívne 3D prostredia v reálnom čase s triviálnou fyzikou pamätajúcou si predchádzajúce interakcie. Napríklad objekty nezmiznú. Predstavte si, že hráte proste nejakú počítačovú hru, idete doľava, prejdete 20 metrov, potom sa otočíte o 180 stupňov, vrátite sa na pôvodné miesto, všetko tam zostane rovnaké a vy si to prostredie vytvárate len prostredníctvom textového promptu, čiže napríklad videli ste tam nejakú púšť, ja napíšem proste textový prompt, chcem behať po púšti, kde je nejaký takýto dom, kde je proste nejaká brána, cez ktorú cestujem svetmi a proste beháte tam. To všetko, čo vidíte na týchto ukážkach, bolo vytvorené z textových promptov v Genie 3 a vy tam proste v tom prostredí, tom, ktoré ste si vytvorili z vlastného promptu, sa môžete takto pohybovať a všetko zostane zachované pri rozlíšení 720p a 24 frameoch za sekundu. Genie 3 je žiaľ, alebo teda aspoň na teraz ohlásený len ako limitovaná výskumná ukážka, pričom skorý prístup k nemu získajú vybraní akademici a tvorcovia. Takže nie je to vec, v ktorej by ste sa mohli teraz reálne pohybovať, ale toto už funguje a je to v podstate ďalší veľký milník vedúci k tým interaktívnym svetom budúcnosti. To však od spoločnosti Google v tomto týždni nebolo všetko, predstavili aj tzv. Storybook. Keď v Gemini napíšete, že chcete vytvoriť nejaký príbeh a použijete pritom ten pojem Storybook, tak Gemini vám vytvorí v podstate nejakú knihu so slajdami aj ilustráciami na akúkoľvek tému, akú si vymyslíte. Buď necháte celý príbeh vymyslieť Gemini, alebo mu dáte inštrukcie, ako má taký príbeh vyzerať. No a pokiaľ ide o ilustrácie, teda môžete nahrať buď vy, alebo vám ich Gemini vytvorí. Tak sa poďte pozrieť, ako to dopadlo v mojom teste. Ja som Gemini napísal, že chcem vytvoriť storybook o dinosaurovi, ktorý sa dostal do budúcnosti do roku 2025, je veľmi milý, prosím, nevšimajte si tú gramatickú chybu tam. No ľudia sa ho boja a tak si nevie nájsť kamarátov. Kniha nech je aspoň na 10 strán s ilustráciami a v slovenskom jazyku. Zadal som prompt, no a vytvoril mi storybook. A takto to vyzerá. Vytvoril takúto knižku s krásnou ilustráciou, ktorú si môžem takto otvoriť a preklikať 20 dňov. A ako vidíte, knižka sa krásne otvorí a mám tam krásne po slovensky napísaný príbeh. Takže ak náhodou hľadáte aj inšpiráciu, čo prečítať vašim deťom, ak máte malé deti na večer, tak proste si podvečer vymyslíte nejaký príbeh, napíšte Gemini, aby vám k tomu vytvoril knižku a môžete takto prečítať túto knižku vášmu dieťaťu. Úžasné. No a toto samozrejme platí pre čokoľvek, čo vás napadne, nemusia to byť detské knižky. Tieto storybooky si môžete vytvoriť na čokoľvek, čo vám padne vhod. Ale to stále nie je všetko, pretože Google predstavil aj novinku zameranú na študentov. Ja som hovoril, že v ChatGPT sa nedávno objavil vlastne nejaký nástroj na vzdelávanie, no a Gemini prinieslo niečo úplne že rovnaké a možno ešte lepšie.
Ten point je v tom, že keď sa chatbota bežne pýtate na otázku, tak on vám rovno odpovie, ale ak sa chcete vzdelávať, je lepšie, keď vás ten chatbot na tú odpoveď nejak navedie. A práve na to slúži v Gemini teraz funkcia učenie s vedením. Stačí si to tunak zapnúť dole v tom promptovom riadku a potom vám Gemini nebude odpovedať priamo, ale pokúsi sa vám tú vec vysvetľovať postupne. Tak napríklad ja som mu zadal prompt vysvetlí mi priebeh občianskej vojny v Spojených štátoch, no a on teda začal generovať nejakú odpoveď, ale s tým teda, že mi vysvetlil nejaké základné veci, ale položil mi otázku, ja som mu teda na to odpovedal a takto ďalej to proste pokračovalo. Čiže proste také interaktívne učenie sa za pomoci Gemini. Gemini vám však vie v rámci tohto riešenia robiť aj kvízy. Napríklad som mu napísal, vygeneruj mi praktický kvíz o druhej svetovej vojne, som študent základnej školy. Samozrejme, vygeneroval kvíz a hneď tu mám prvú otázku, ktorá udalosť sa považuje za začiatok druhej svetovej vojny v Európe. Volím napadnutie Poľska Nemeckom a označil, že som odpovedal správne. Idem ďalej a mám ďalšiu otázku. Čiže ak sa potrebujete otestovať v niečom, napríklad sa pripravujete na nejakú skúšku, napíšte mu v prompte, o čom bude tá skúška a nech vám vygeneruje odpovede. Samozrejme v tom prompte definujte tie podmienky, že o akú skúšku ide, aby to bolo čo najdetálnejšie. No a tá tretia novinka v rámci nejakého štúdia pomocou Gemini sa týka aj generovania ilustrácií, aj keď ja si nie som úplne istý, že či to u nás funguje správne, pretože na tejto ukážke na X-ku vidím proste, že po prompte vygenerovalo nejaké základné textové informácie plus k tomu doplnilo aj ilustráciu, ktorú vlastne Gemini vygenerovala cez ten obrázkový model od Google. S tým, že ja keď som si zapol tú funkciu učenie s vedením, tak mi to hneď nevygenerovalo, ale musel som prepnúť na funkciu obrazok. Keď som to tam prepol, tak mi vygenerovalo aj nejakú teda štruktúru srdca, lebo toho sa týkal ten môj prompt, že chcem vysvetliť detailnejšie štruktúru srdca a k tomu doplnilo aj nejaké doplňujúce informácie. Takže predpokladám, že vlastne to funguje na základe toho, že si musíte potom prepnúť ten model do toho obrázkového režimu, ale nie som si úplne istý, pretože pokiaľ ide o tú ilustráciu, použila tam AI od Google anglické popisy, čo sa mi až tak veľmi nepáči. Každopádne Gemini aj pre študentov opäť zaujímavejší. Ale stále sme pri Google a Google DeepMind. Google DeepMind totiž predstavil DeepThink. Ide o najpokročilejší AI model na uvažovanie, ktorý dokáže paralelne skúmať viacero myšlienok a vybrať z nich najlepšiu odpoveď. Čiže komplikované zadanie, pozerá sa na tú tému z rôznych strán, vypracuje napríklad 4 možné riešenia, ale keď vám poskytne odpoveď, tak zanalyzujete svoje vlastné myšlienkové pochody a vyberie z toho tú najlepšiu. No a tento postup sa zrejme vypláca, pretože v Humanity's Last Exam dosiahol Gemini 2,5 s DeepThink 34,8%, čím výrazne prekonal aj Gemini 2,5 Pro bez DeepThink, ale prekonal aj OpenAI O3 model a aj Grok 4. No a tento model exceluje aj v programovaní a tiež v iných benchmarkoch dosiahol najlepšie skóre. Poďme ale k Anthropicu, pretože ten tiež predstavil nový, najkvalitnejší model, ide o Claude Opus 4.1, čiže o aktualizáciu z predošlého modelu 4.0. Model je dostupný pre platených používateľov cez Cloud Code, API, Amazon, Bedrock a Google Cloud Vertex AI. A je špičkový, pokiaľ ide o programovanie s výsledkom 74,5% v teste softvérového inžinierstva a kde prináša vylepšenia v hĺbkovom výskume, analýze dát, sledovania detailov a agnetickom vyhľadávaní. Dosiahol teda v tomto meraní lepšie percentá než Opus 4 a Sonnet 3,7. Pokiaľ ide o jeho porovnanie s inými modelmi, aj v našej AI komunite nájdete túto tabuľku. Pokiaľ ide o jeho schopnosť riešiť reálne softverové úlohy, ako sú opravy chýb či úpravy v kóde, tak dosiahol najlepšie hodnotenie aj v porovnaní s modelmi O3 a Gemini 2,5 Pro. Pokiaľ ide o to, ako zvláda prácu v príkazovom riadku, tak aj tam dostal najlepšie hodnotenie spomedzi všetkých modelov. Pokiaľ ide o úroveň logického uvažovania, Gemini 2,5 Pro a OpenAI O3 model dopadli o čosi lepšie. Pokiaľ ide o multilingual Q&A, teda odpovede na otázky v mnohých jazykoch a odboroch, tak tam prekonal všetky modely. Pokiaľ ide o pochopenie a analýzu obrázkov, grafov či vizuálnych informácií, zaostal tesne za modelom O3 a Gemini 2,5 Pro. No a v simulácii úloh matematických olympiád pre stredoškolákov dopadol mierne za O3 modelom a Gemini 2,5 Pro. Každopádne v skratke Opus 4.1 patrí medzi najvýkonnejšie modely. Do pozornosti vám dávam aj model GLM 4.5,
ktorý je teraz dostupný na webe chat.z.ai. Ide o ďalší veľmi šikovný čínsky AI model, ktorý, keby nebolo tento týždeň toľko správ, by bol možno aj na úvode dnešných noviniek. Je to naozaj veľmi šikovný model, ktorý je v dispozícii aj zdarma a dokáže robiť napríklad nádherné AI slidy. Treba si to otestovať, je rýchly a vie toho naozaj veľa. Len tak pre ilustráciu, ja som si tam dal vypracovať nejakú analýzu paušalov od Orangeu a vygenerovalo mi to takéto krásne stránky. Rovnako ako analýzu ponuky internetu, silné, slabé stránky, príležitosti, rizika a tak ďalej. Chat.z.ai odporúčam otestovať, je to zdarma, neurobte tú chybu, že to úplne odignorujete. Kým sa dostaneme k ďalším novinkám, tak vedzte, že všetky tie správy, ktoré vám hovorím aj v tomto videu, nájdete ešte skôr, pretože celý týždeň sa to priebežne aktualizuje v našej AI komunite. Link na ňu dávam dole do popisu pod týmto videom. V našej AI komunite nájdete aj denné tutoriály, kde nájdete teda formou videa rýchlo vysvetlené rôzne funkcie populárnych AI nástrojov. Všetky tie AI nástroje nájdete v sekcii knihovňa nástrojov. No a pokiaľ ide o všetky tie novinky, ktoré vidíte v tomto videu, o ktorých vám hovorím, tak ja ich priebežne nahádzujem do tejto AI komunity aj počas celého týždňa. No a ak sa rozhodnete byť členom našej AI komunity, či už si vyberete 6-mesačné alebo mesačné členstvo, tak pri objednávke nezabudnite použiť zľavový kód Zaujalo ma, aby ste dostali dodatočnú zľavu. Nový obrázkový a video model predstavila aj spoločnosť XAI, čiže firma Elona Muska. Nájdete ju v Grokovi. A podľa oficiálnych informácií je tento generátor obrázkov a videí dostupný len predplatiteľom Super Grok a Premium Plus. Avšak hoci ja napriek tomu, že medzi nich nepatrím, mám ho dostupný aj v mobilnej aplikácii. No a čo je veľmi populárne medzi ľuďmi je to, že tento model nemá príliš veľký problém ani s generovaním rôznych spicy obrázkov, respektíve obrázkov, ktoré sú trošku neslušné, hanbaté. No a zaujímavý ten model je aj v tom, že on vám tie obrázky generuje naozaj rýchlym tempom. A poviem príklad, chcete vygenerovať ženu v bikinách, ktorá sa prechádza po pláži, a keď tam ten prompt zadáte, tak ono vám to generuje takýchto obrázkov aj desiatky. Stačí si to testovať v tej aplikácii. No a keď sa vám nejaký obrázok páči, tak môžete ho rovno dať aj animovať, s tým, že si ešte vyberete režim, v akom má byť ten obrázok animovaný, a opäť tam môžete použiť aj funkciu, ktorá vám ten obrázok spraví takým hambatejším štýlom. Naďalej platí, že všetko, čo prináša XAI Elona Muska v súvislosti s Grokom, je, nazvime to, také, že provokatívne a tým na seba pútajú pozornosť. Za mňa tento model na obrázky a videá nie je najlepší, ale je taký, že vás to nejak láka si to vyskúšať, rovnako ako napríklad ten hlasový model od Groka, ktorý nemá problém vám vynadať. Proste je to kontroverzné a preto je to lákavé. Čo týždeň, to novinka od Higgsfield najnovšie ide o funkciu Upscale v rámci spolupráce s Topaz Labs. To znamená, že vlastne v Higgsfield si môžete teraz uploadnúť obrázok alebo video a použiť Upscale na to, aby sa kvalita toho obrázku alebo videa zvýšila. Niečo z toho ste videli aj na tej ilustrácii, no a otestoval som si to aj ja. Pokiaľ ide o video, ten výsledok je celkom zaujímavý. Nahral som tam toto video, tunak je jeho pôvodná kvalita rozhovoru so Samom Altmanom, tuším, že to bolo nahraté pred niekoľkými rokmi. Ako vidíte, je to také trošku rozmazané, aj tie titulky, aj ten obraz. No a použil som teda Topaz video funkciu v Higgsfield na skvalitnenie toho videa, s tým, že keď to takto potiahnem do boku, tak vidíte, ako vyzerá to video teraz po tom skvalitnení, s tým, že ten text, tie titulky krásne, naozaj krásne vyhladilo. Pokiaľ ide o tú tvár Sama Altmana, je vidieť, že tam pôsobí už možno tak trochu umelo, ale nemôžem poprieť to, že tá kvalita sa zvýšila. Skúsil som tam uploadnúť aj niekoľko obrázkov s tým, že u nich nemám úplne pocit, že by sa tá kvalita zvýšila, ale je to tak trochu aj moja chyba, pretože som tam naozaj nahral obrázky, na ktorých až tak veľa sa vylepšiť nedá, takže je to skôr chyba toho môjho nedostatočného testovania. Ja by som si samozrejme Higgsfield neplatil iba kvôli tomu, že je tam Topaz Labs funkcia pre Upscale, ale to, že je to v Higgsfield popri tých ostatných veľmi zaujímavých funkciách, rozhodne oceňujem. A pravdu povediac, ja vôbec neviem, aký je tam pricing, respektíve ako sa tam míňajú kredity, pretože ja som tam urobil nejakých 6 upscaleov, vrátanie tohto videa a nezožralo mi to ani jeden kredit, čo teda znamená, že bude to teda minimálne dočasne dostupné zdarma, alebo naozaj je to zdarma úplne.
Samozrejme v rámci nejakého predplatného, ale proste nežere vám to kredity. Takže za mňa rozhodne vec, ktorá ma v Hixfield ako platiaceho používateľa Hixfield potešila. Myslím si, že ak sledujete môj obsah, tak o Hixfield viete už toho pomerne veľa a ak by ste sa rozhodli pre Hixfield, tak aj môj link je dole pod týmto videom, či podporíte túto tvorbu. Poďme aj k Midjourney, pretože aj Midjourney oznámila dve zaujímavé novinky. Tou prvou je, že v Midjourney viete teraz pri generovaní videí nastaviť nielen úvodný obrazok, ale aj posledný obrazok generovaného videa. To znamená, že keď ste v Midjourney a idete zadať teda prompt pre nový obrazok, môžete nahrať starting frame, čiže nejaký obrazok, ktorý má byť na začiatku, napríklad toto, a ending frame, čiže nejaký obrazok, ktorý má byť na konci toho videa, napríklad toto. Zadáte prompt a budete generovať. No a ja som si to testoval napríklad u týchto videí, kde som teda zvolil tento štartovací obrazok a ako end frame som zvolil tento. S tým, že v niektorých prípadoch to dopadlo lepšie a niektorých horšie. Napríklad si všimnite, že v tomto prípade mi proste tá miska z ruky len tak zmizla, čiže tá logika sa tam úplne vytratila. Ale tuším, že napríklad na tomto videu to dopadne lepšie. Tak nie, aj tu sa vytratila. Ale myslím, že na tomto videu číslo 2 to dopadne lepšie, pretože tú misku pustím z ruky, takže tá logika tam plus minus zostala. Takto ja som videl zo pár testov tohto end frame, nie je to úplne že dokonale, nepredstavte si, že tým spravíte zázraky. Ak máte dva obrázky, ktoré sú si veľmi podobné a potrebujete len nejakú animáciu medzi tým, tak je to fajn. Ak by ste chceli spraviť nejaký timelapse, kde sa toho zmení naozaj veľa, tak nespoliehajte sa na to, že by vám to dokázalo spraviť nejakým tým uveriteľným spôsobom. Tá druhá novinka v Midjourney sa týka HD modu pre generovanie videí, ktorý je dostupný pre používateľov v kategórii Pro a Mega. V podstate to znamená, že videá v Midjourney budete môcť generovať v oveľa vyššej kvalite. S tým ale, že tie programy Pro a Mega stoja od 60 do $120 mesačne. Nový model na generovanie obrázkov predstavil aj Leonardo AI. Za mňa musím priznať, že toto nie je môj najobľúbenejší nástroj. Každopádne viem, že mnohí z vás sú jeho fanúšikovia. Všetky tie obrázky, ktoré vidíte aj na tomto animovanom videu, boli generované práve cez ten nový model v Leonardo AI. A jeho názov je Lucid Origin. Full HD v defalte, vhodné na generovanie anime obrázkov, architektonických obrázkov, plagátov, realistických obrázkov. V podstate Leonardo tvrdí, že ide o model, ktorý je vhodný na všetko. No a keď pôjdete na web Leonardo AI, zaregistrujete sa tam a prihlásite sa tam, tak si ten model môžete otestovať aj zdarma, takže prečo nie? Minulý týždeň som vám hovoril o Runway Aleph a o všetkom, čo dokáže tento nový model od spoločnosti, ktorá sa špecializuje na komerčné využitie AI videí. No a ja k tomu doplňam, že oni v piatok následne sprístupnili tento model všetkým platiacim používateľom Runway, pretože v tom predošlom videu z minulého týždňa som hovoril, že je to zatiaľ len v beta fáze, kde majú k tomu prístup len niektorí vybraní používatelia z waitlistu. Takže teraz, ak ste platiaci používateľ Runwayu, tak Runway Aleph môžete už skúšať aj vy. Eleven Labs nám medzi tým prináša možnosť generovať pesničky. Tento najznámejší nástroj na klonovanie hlasu teda vstupuje do priemyslu, v ktorom chce byť priamou konkurenciou pre nástroje ako sú Suno či Udio. Môžeme si pustiť aj nejaké krátke ukážky. Takže to bola nejaká orchestrálna hudba. To boli nejaké afrobeaty. Teraz skúsime nejaký indie rock. No a skúsme ešte ukážku hip-hopu. Came up through the cracks with ambition in my pocket. Mama praying every night, but the devil trying to knock it. Street lights cast shadows where my dreams used to live. Counted. Ako ste to počuli podľa mňa z tých ukážok, tak už tušíte, že Eleven Labs vie generovať naozaj veľmi kvalitné pesničky. No a ak si Eleven Labs platíte, tak prečo to neotestovať? Vľavo v menu stačí kliknúť na Music, no a napísať nejaký textový prompt a generovať pesničku. Ja som tam napríklad chcel vygenerovať pesničku, nejaký slovenský hip-hop, ktorý by znel ako Eminem, napísal som tam ten prompt, povedal som, že to má byť nejaká hip-hopová pesnička o budúcnosti s umelou inteligenciou
A on mi napísal, že ten prompt nie je v poriadku, pretože porušuje nejaké autorské práva, pretože som tam použil slovo Eminem. Lenže hneď automaticky mi ponúkol nejaký alternatívny prompt, kde už ten pojem Eminem nebol. A ten som vlastne len potvrdil a dal generovať. Rovnako tak vznikli aj ďalšie dve pesničky, ktoré som tam generoval, kde som zase použil pojmy ako je Linkin Park či Hans Zimmer, s čím to malo opäť problém, lebo som proste menoval nejakého konkrétneho interpreta. Lenže ono zaujímavé na tom je, že ten model chápe, čo po ňom chcete, keď použijete napríklad ten pojem Hans Zimmer. A proste len ten prompt prepíše tak, aby tam nebol ten Hans Zimmer, ale on vie, že má generovať hudbu ako Hans Zimmer. Takže za mňa akože celkom OK. So slovenčinou to žiaľ má trochu problémy, nefunguje úplne, že správne napríklad generovanie slov, ktorých sú mäkčenie a potom to teda úplne ako tá slovenčina neznie. Pokiaľ ide o ten samotný text pesničky, nejaký vám to teda vygeneruje samé, ale vy si ho môžete potom prepísať a teda dať pregenerovať tú pesničku. Ja vám len pre ilustráciu pustím tú slovenskú hip-hopovú pesničku, inak vidíte tam hore vlastne aj všetky tie štýly, ktoré to pre tú pesničku navrhlo. Čo mi tam zatiaľ chýba, kým ju pustím tú pesničku, je vlastne to, že v Eleven Labs vy si viete naklonovať vlastný hlas. A podľa mňa toto všetko mierí k tomu, že čoskoro tam doplnia možnosť vybrať si v tej pesničke to, aby vlastne tam bol ten váš hlas. Čiže vygenerujete pesničku, rapovú pesničku, v ktorej rapujete vy, respektíve bude tam ten váš hlas, aj keď vy reálne rapovať neviete. Takže čoskoro možno sa dostaneme naozaj do fázy, vďaka tomu, že Eleven Labs ide do toho hudobného priemyslu, alebo do priemyslu generovania hudobných AI pesničiek, že tu budeme mať každý z nás vlastnú kapelu, v ktorej bude aj náš hlas, len prosím, my to reálne nebudeme robiť, my si to budeme proste promptovať. Asi tak nejak. Zatiaľ to tam ale nie je, takže teraz púšťam tú slubovanú pesničku. Jo, počúvaj beat, čo prichádza z budúcnosti. Generácie kódu menia hru rapu a skutočnosti. Mozgy z kremíka premýšľajú v nekonečné, algoritmy rastú ako stromy v kamennom lese. Kodejské blesky bďajú po dráhach neurónov. Budúcnosť sa rodí v žiare tranzistorov a tónov. Systémy sa učia, prepisujú dejiny planety. Udomykajú brány k zázrakom skrývané sete. Dáta siete zmeny prinesú búrku ako hromy v poetickej vízii. Sloveka stroj. Inak ja som chcel, aby to bola pesnička, ktorá bude pripomínať nejaké 90. roky, taký starý old school beat. Verím tomu, že nie každému to úplne ladí, respektíve sa to každému páči. Ale pre ilustráciu dobre, určite ste tam zároveň veľmi dobre počuli, že tam zlyhávala tá slovenčina. Ja si myslím, že ale toto Eleven Labs určite čoskoro doladia. Máme tu teda podľa mňa horúcu konkurenciu pre Suno a Udio a ono sa to bude, ako to vo svete umelej inteligencie býva, už len zlepšovať. No a to bola posledná správa tohto týždňových naozaj mimoriadne bohatých noviniek zo sveta umelej inteligencie. Ak sa vám takéto súhrny páčia, zapnite si odber, dajte like, pretože prichádzajú minimálne raz do týždňa v tomto veľkovom piatkovom súhrne. No a keď je toho veľa, alebo mám čas, tak natáčam tých videí ešte viac. Nezabudnite sa pridať aj do našej AI komunity, link je tiež dole v popise pod videom, rovnako ako linky na ďalšie zaujímavé projekty. Ak ste náhodou z Českej republiky a hľadáte dvojdňový kurz na umelú inteligenciu, tiež použite link dole pod týmto popisom. Rovnako aj s použitím môjho kódu je to online školenie, ktoré rozhodne stojí za to a je za výborný peniaz vďaka dotácii Českého ministerstva práce a sociálnych vecí. Toľko na záver, díky za like ešte raz, díky za odber a čoskoro sa vidíme opäť. Ahojte.